Priprav ich o chvíľku, dobre, Miláčik? Robinsonáda, krásna. Výhercu lístkov do VIP zóny, takže výherkyňou sa stáva Adela Banášová. Dobrý deň, dobrý deň. Ahoj. Ahoj, ahoj, čo som vyhrala? Ja som nepočula dobre. Lístky do VIP zóny, lebo teba by tam nepustili nikdy. Nepustili. Adela mi naznačila, že sa zrieka týchto lístkov, tak nahradíte. Máte cifra. Je 7. Piatek krát. Do cifra. Ja si to pripadala na majstrov, tak som tam vyškvorka. To je také biele, som tak vyšli. A my sa tešíme. Ja som veľkorysý a svojho lístka sa zrieka. Hej, máme tu tak scenári. Lenka Sikorová! Lenke to za malý okamih odozdáme. No a toľko ľudí my tu vždy máme denne. Áno. No veľko sú takí, povedal by som, taký štandard, ako máme aj na Slovensku. Dvaja súmy. Súmy! No, vieš? Máme ich cvičených za tie cvičené. My sme sa aj dnes rozprávali ráno vo faktu, že ešte jediné, čo nám ostáva, lebo už nič veľa neostáva, je prezliekať sa za cudzích fanúšikov a robiť hanbu Fínsku. Napríklad, hej? A robiť nejakému inému národu. Myslíš si, že tu je do záver, ktorý nám naložili? Je fantastické, že máme nový hokejový štadión. Je fantastické, že máme nový hotel. Ale kto bude na tom štadióne o rok hrať? Slovensko! Ale ja si myslím, že naši hokejisti sú šťastní, lebo po čom túži hokejista, mladý, dorast? Mať nový hotel, ne? Sprístupnite mi heliport! Dobre, o chvíľu sa začne zápas, o chvíľku, no o pol hodinku. Tak, milí priatelia, dopadlo to nakoniec tak, že sme od vedenia rádia dostali každý po jeden lístok na hokej. Ja som sa bála, čo ideš povedať, každý spojí jeden lístok. To som myslel, hej? Na hokej, dobre. A ja mám, vieš, kam, mám jeden lístok, chcel by si niekto na tento zápas ešte na neko? Ja vás nepočujem vôbec, nikto nevie dať najavo, že chce ísť na zápas? Chvíľu, na tomto pódiu sa predstaví vaša najobľúbenejšia Giska Oňová. Príde zahrať z tej pesničky. Pre vás tam. Takže ako ju privítate? Ja už nechcem ísť na tento hokej. Počujete, ďakujeme veľmi pekne, že sme tu mohli byť s vami a tento zápas určite vyhráme. Musíme už vyhrať, hej? Ja typujem, že 4-2 vyhráme. Aspoň zahrajme tak dobre s Dánmi ako pred rokom. A pokračuje Adela našla ďalší predmet. Slúži to na to, keď sa dlhšie neumývate a potrebujete ísť na WC. A mne to asi ako poslúži. Sú na kaštane, to poznám. Toto sú dobré myhalnice. Toto si Pálky myhalnice týchto robil. Slovensko! Už sme sa o tom bavili, už sme im aj odpustili a ďakujeme za všetky tie krásne chvíle, ktoré práve tento tým plus minus rovnakom zložením nám predniesol od roku 2000. Je to, a to už je pánstvo 11 rokov, takže naozaj. Oni sa chceli rozlúčiť veľmi dôstojne a krásne nejakým veľkým úspechom u nás na Slovensku. Ale zdá sa, že ten Vancouver ostane ako posledný v našich spomienkach. Určite. To si sa ma trénoval. Už som sa nakazil. Podstatné je ísť na www.fanradio.sk, ak chcete hokejové informácie, tak je tam Fanradio hokej 24 hodín denne, len hokejové informácie, až do nedele samozrejme. A ďakujeme, že aj odsledujete mini Andrejho psa ako vešti a vešti, takže dnes vyhráme. Áno, tak veštila každý zápas, že vyhrá Slovensko. Takže zásade je to platné. Pekne vytrenovaný pes, takže buďte s Fanrádiom, buďte s hokejom, majte sa, čau. Chceme vás ešte poprosiť o ilustračnú fotku, takže poďte bližšie.